malá stále vyžaduje oxygenoterapiu, ale zápalové parametre klesajú, takže z najhoršieho je vonku. Matka sa zotavuje dobre, infekcia už potká. Ježiš, super. Čaute. Čau. Ahoj. Neno to. Čau. Čo je? Čo sa na mňa dohodli? No, toto je výsluh, kamoško. Čo som urobil? No, to sa dúfam dozvieme. Ako je možné, že ti Rebeka nepovedala áno? Spýtala si sa Rebeky? No veď spýtala, ale neobstala som, takže to teraz skúšam u teba. A ty to prečo potrebuješ vedieť? Lebo čo? No, tak teraz to už zaujíma aj mňa. Aj mňa? No jasné, kde by si ty chýbal, keď sa rieši Rebeka, že? A prestane, včera si ma chcel za svedka a teraz sa tvári, že je všetko v pohode. Pozrel som to. To si chcel počuť. Počkaj, čo si urobil? Ty si ju podviedol? Nie. Ty si ju podviedol? Nie. Podviedol si ju a teraz zatlkaš. Si hajzel a ešte aj zbabele. Ja sa nepodviedol som ju, dobre? Takže? Dal som jej facku. Dúfam, že si robíš srandu. A ona mi ju vrátila. Áno, a teraz ti dám jednu mňa. Denis. Fajn, dobre, dobre. Ja asi musím odteraz odtiaľto odísť. Od teba očakám, že mu to vrátiš a ty si obyčajný hajzel. Ja, bol to blbý skrát, ja neviem, ako sa to stalo. Čo, teraz by som ti takú jednu drbol. Tak mi konečne drbni, dobre? Lebo ja mám chuť drbnúť už dávno. Prosím ťa, poďme do toho raz, nech si to vybavíme, dobre? Máme urgent.